Takže čaute ľudia, ideme hrať Geometry Dash. Pardon. Dáme, čo si zahráme. V komentároch povedzte mi, čo si zahráme. No nevadí. No tak si zahráme Time Machine. Copyright strike, copyright. Ne, nemôžem púšťať hudbu, lebo by bol copyright strike. Čo to? Sa ako za ten týždeň zhoršil. Takže ľudia, ako ste mali deň, mi povedzte do komentárov. Aký ste mali deň, ja som mal hrozný deň. Dneska. Wait, what the fuck? Čo? To nedáva... Čo? To je pokazané. OK. Tak. Jo. A toto je modovaný Geometry Dash, som vám chcel povedať. Asi viete, že toto je. No ideme na X-Step. Ja by som potreboval ísť na X-Step a dokončiť ho. Ľudia, povedzte mi, čo ste mali dneska na obed. Povedzte do komentárov, čo ste mali na obed. Ma tak zaujímalo, čo ste mali na obed. Ja som mal... Ako sa to volá? Neviem, ako sa to volá, ale myslím, že zemiaky s párkami. Áno. To som mal. A keby ste nevedeli, kto hrá Fortnite, že je už Winterfest. Už je Winterfest. Môžete získať 6 dáčekov zadarmo teraz. Ja som si nejaké odemkol. Ja som nezískal žiadny skin. Nie. Takže čaute ľudia, toto je koniec videa. Dám asi anketu, že čo budeme hrať na ďalšej sérii v Geometry Dash. Takže čaute.